3, 2, 1, štart. 150 ľava, 1 full. A za ľavou 1 máš 50, ľavá 4, 4. 50. Ľavá 4, 4. Za nimi 100 left. A pravá 4, 4 open, do ľavej 4, 5. Pravá 4, 4 open. Do ľavej 4, 5. Za nimi 100 left. Pravá 4, 6 cut bordel, bordel. Pravá 4, 6 cut bordel. Za šestkou 150 left. A pravá 4, do ľavej 4 in. Pravá 4. Do ľavej 4 in. Za ňou 50. 50. Pravá 2 až 4 open. Do ľavej 2 open. Pravá 2 až 4 open. Do ľavej 2 open. 100 left. Pravá 4. Pravá 4. Za ňou 100. Ľavá 3 in. Do pravej 3. Do ľavej 2. Ľavá 3 in. Do pravej 3. Do ľavej 2. 100 left. Pravá 6, bacha, bacha. Do ľavej 7, 7. Pravá 6, bacha, bacha. Do ľavej 7, in 7. 7, 7 a 100. Ľavá 4, cut. Do ľavej 2. Ľavá 4, cut. Do ľavej 2. 50 left. Pravá 6. Do pravej 4 open. Pravá 6. Do pravej 4 open. Za ňou 150 left. Pravá 1. Vidíš? Ľavá 3 left. Do pravej 4. Do ľavej 3. 4. 4. Ľavá 3. Do pravej 4. Do ľavej 3. 4. 4 in. 3. 4. 4 in. Za ňou 50 left a pravá 4 open. Pravá 4 open, 150 left a pravá 2. Za pravou 2, 50, pravá 3. Pravá 3. 250 vidíš, ľavá 1. A za ľavou máš 200 right. A ľavá 2, 3 cut. Ľavá 2, 3, cut. 3. 50, ľavá 2, don't cut. A 30, pravá 4, in. Pravá 4, in a 200. 200, pravá 2. Za pravou 2, 100. Znova pravá 2. Znova 100 a ľavá 4, in, 4 až 6, nekonečne dlhá. Ľavá 4 in, 4 až 6, nekonečne dlhá. Do pravej 3, do pravej 1 a potom máš 250, bacha, veľký húb, predaj ho. 250, bacha, veľký húb, predaj ho. 200, pravá 3, don't cut dreva, dávaj pozor. Pravá 3, don't cut dreva. Za nimi 50, ľavá 2, 1. A 30, ľavá 4, do pravej 6, ľavá 2, 1. A 30, ľavá 4, don't cut, do pravej 6, don't cut dreva, pozor. Za nimi máš 100. A ľavá 7, don't cut, v strede húb 7. Ľavá 7, don't cut, v strede húb 7. A 30. Pravá 3, don't cut, do ľavej 2, do pravej 6, 7. Pravá 3, don't cut, do ľavej 2, do pravej 6, 7. Pozor, je tu blato. 7. Pravá 1, do ľavej 2, don't cut, open. A ideš 200. Horizont, za horizontom 200. A na konci brzda, ľavá 3, don't cut. Brzda, ľavá 3, don't cut. Za ňou 150. Ľavá 2, don't cut, open. A 200 left.
pravá jedna maybe, takže tak pravá dva, za ňou 200 left a pravá dva cut open, 7 kilometer, 150 cez ľavú 1, 150, ľava 1 do pravej 6, ľava 1 do pravej 6, 6, bola to. 100 right, ľava 6 don't cut, ľava 6 don't cut. A za ňou 30, ľavá 2 cut do pravej 4 down, ľava 7, ľavá 2 cut do pravej 4 down, do ľavej 7 don't cut, ľavá 7 don't cut. A 30, ľavá 1 do pravej 1 až 4, až 4 a za ňou 50, pravá 6 don't cut. Pravá 6 don't cut. A za ňou ideš 100. Pravá 3, bacha, bacha, bordel. Do ľavej 2 open, 200 right. A ľavá 8 don't cut, vykrúž. Ľavá 8 don't cut, vykrúž. Za ňou 300 stredom. 300 stredom a brzda, pravá 2 až 8 a veľká brzda, to je ten retarder. Čiže pravá 2 až 8, brzda. A veľká, veľká brzda, ľava 9, odboč za gumu. A 30 do cieľa, pravá 3. To bolo super. Ty si mi...